Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. V tomto videu nás čaká level menom Lúka lesných kvetov. Veľká lesná luka, skvelé miesto na umelecké experimenty s kvetmi. Not a problem. Potrebujeme tento prsteň, prsteň kvetov. Môžeme nastavovať farbu kvetu, ktorý bude rásť. Tu máme možné farby. A môžeme aj prepínať, či kvety budú rásť alebo nebudú. Ciele nakresliť niečo, čo má aspoň 1000 kvetov. My nevytvoríme žiadne umelecké dielo, pretože zatiaľ nemáme dostatočné vedomosti. Keď si dáme pomoc, tak vidíme, že dá sa vytvoriť aj takéto niečo. To sú kochové fraktály, ale tie nás čakajú až o mnoho neskôr. My jednoducho prejdeme na kraj, vrátime sa a tak urobíme taký cik-cak. Takže budeme opakovať. Pôjdeme tam, kde sme a zvýšime to o jedno stĺpec, takže budeme sa posúvať takto a riadok nebudeme meniť, až pokiaľ sa nedostaneme úplne na kraj. Môžeme sa, dajme tomu 146. Takže ak hrdinová pozícia X bude väčšia alebo rovná ako 146, tak sa vráť niekde sem, 13. stĺpec. A riadok dáme menší o 10. Odoslať. Zdieľaj svoje umenie na našom fóre. No to v žiadnom prípade.